Takže čau lidi, vítam vás z môjho ďalšieho dílu. No, takže budeme hovoriť po slovensku, samozrejme. Práve som sa dokúkal na video od Tomika.cz, ako na konci videa proste nemôžem sa prestať smiať ešte teraz. Na konci videa išiel stavať priehradku s lavami, išiel tam odbúrať nejaký cobblestone nebo stone a skočil mu na hlavu pavúk a zabil ho, tak mu všetky veci z inventára skončili v hlave. Tak to bol fakt pekný fail. Počkajte, ja si znižím ešte zhlásiť to zvukov. Akože to bola halus. Tomíku. Dobre, takže čo tu máme? Minulé som sa hral s týmto, že sa rozostavujú nastavenia v tomto pulverizéri, ale neviem, bolo to asi chybou v Jave iba, pretože keď som to znova zapol, alebo neviem, na Minecrafte, pretože keď som to znova zapol, tak to bolo v poriadku umiestnené, tak ako som to rozostavil. Takže necháme tento motor. Tomík. Sorry, akože nemôžem sa prestať smiať. Ďalej, v predchádzajúcich videách určite ste počuli také syčanie alebo niečo z audio, ja neviem, proste mikrofón som mal blízko k ústam alebo ja neviem čo. Ja neviem, proste ten mikrofón tak blbo robil. Ja som si nevedel spomenúť na ten program, ktorý sa to čistí. Áno, samozrejme je to Audacity. Práve ho stiahujem, takže už toto video by malo byť bez tých sikancov alebo niečo, čo by škodilo tomu videu. Samozrejme. Pardon. Ja sa ešte stále smiem na Tomíkovi. To slnko zapadá? Alebo vychádza? Takže zapadá. Prečo na tej strane? Ja som zvyknutý stále, že na tej zapadá. Sakra. Dobre. Od minula som si naťažil od minula som si naťažil trochu materiálu. Takže teraz som si dal prerobiť. Mám tu samozrejme pár hodne redstone, hodne nikolajtu, samozrejme, ale to je fakt, to je skoro ako kopr, no. Kopr, kde mám kopr? Sakra. Ja neviem, kde mám kopr. Kam som ho? Kde mám koper? Aha, tu mám koper. Koper. Ty vole, ja som taký... To je cobblestone. Dobre, takže cobble. Tady mám cobble, vidíte, cobble tu máme pár stakov a pritom skoro rovnako máme redstone a nikolajtu. Keď sa už dostanete na tú nízku úroveň, tak tam pôjde už rudy sú stejne na husto, takže nie je problém. No, čo som to chcel dneska, ani neviem, čo som to chcel dneska robiť, proste som vás chcel pozdraviť a pochváliť sa Tomíkovým failom, ale nie, to je pecka. Tady som si postavil muféčko, neviem, či som to mal v minulom videu, ale snáď áno. Tento generátor mi stačí úplne nabíjať. Je to síce pomaly, ale čo je Industrial Craft to je Industrial Craft, to je minulosť. Kdeže? Tak máme tu pulverizér a Powered Furnace a ten Industrial Craft, ty vole. Ja nevím proste. Co je teď lepší, nevím se rozhodnout. Minulé má trochu dráždili tieto nadstavenia, že sa to prehadzovalo samo, ale teraz je to už v pohode. Buildcraft sa pekne pohol dopredu. Zatím Industrial Craft, ja nevím, proste. Tak určite majú oni nejaké novinky, samozrejme, ale
tieto dva stroje, to ma dostali. Samozrejme, tam dolu, čo som staval tú pumpu z Industrial Craftu, bola na hovno. Ja som to zistil, pretože Tomík CZ staval rovnakú pumpu na lávu, samozrejme. Ale ponieważ ja som chtěl tú pumpu, aby mi plnila tie cely a on to robil potrubím, takže nič si nebudeme, lebo potrubie na takú vzdialenosť sa mi fakt nechce ťahať. Preto som hľadal som, nevedel som nájsť minulej sérii Buildcraftu boli v 1.2.5 tuším boli additional pipey mod, tak ten ešte nie je na túto sériu. Neviem prečo, to ma docela štve, ale vložil som sem mod, už ani neviem od ktorého je to autora, ale samozrejme sú to teleportačné pipey pre 1.4.6 a vidíte, máme tu Items Teleport Pipe, Conductive Teleport Pipe a Liquid Teleport Pipe, ale nefungujú len tak, lebo ak si všimnete, tak tu je not linked pod tým napísané a oni fungujú cez centrálnu stanicu, ako sa to volá teraz, Control Station, tady Control Station, musíte mať tohle. A v tejto stanici, keď si to postavíte, tak sa normálne vyrobíte proste teleportačnú pipu akéhokoľvek druhu, vložíte ju do stredového slotu tohto control stationu a tam si nadstavíte idečko tej pipy a ona potom bude fungovať. Samozrejme nemám doštudovaný tento mod ešte presne, ale uvidíme, vyrobíme si to a budeme skúšať spolu, samozrejme. Pretože bez teleportačných trubiek to je fakt, akože uznáte, to je hlúposť. Ja neviem, ako to predtým, než neboli teleportačné pipy, ja si to neviem predstaviť, pretože to by som musel mať dom postavený nad ropnou plošinou, alebo tak, proste keď chcete mať a využívať ropu pre tie motory z Buildcraftu, treba z combustion engine a samozrejme iné asi nejde ropa do iných, neviem teraz presne, ale asi nie. Samozrejme proste tam, kde potrebujete ropu a potrebujete dopravovať z nejakých 500 koctičiek vzdialených, tak to je somarina. Čiste, samozrejme tie teleportačné pipy tam strašne chýbajú. Dobre, takže to som vyriešil. Oni fungujú, ja som to skúšal v kreatíve, fungujú bezchybne. Takže čo by sme si urobili teraz? Ja som plánoval k tomuto MFEčku urobiť solárne panely, ale ako ste už zistili, neviem, či som to ukazoval v minulom dieli, ale asi áno, solárne panely majú zložitejší zložitejší recept, než mali doteraz. Vidíte, silicon platey, tam silicon platey, tam ten recept je úplne inakší. Vidíte, čo to je? Silicon cell? To je zaujímavé. No nič, to si budem musieť ešte doštudovať, samozrejme. Ale vidíte, že ten recept na solárny, toto je obyčajný solárny panel, je zložitejší. Potom tu máme ešte Advanced Solar Panel. No vidíte to. Takže solárne panely asi nebudeme mať tak skoro. No tak, povedzte mi, no ja neviem, ja som to nepozeral, musím to pozrieť, no akú majú výkonnosť už tieto solárne panely, čo sú Ultimate Hybrid Solar Panel.
ty vole, to... Hele. Milión, zaujímavé. No dobre, nebudem trepať tu. Mohli by sme si niečo vykraftiť. Ja som si naťažil nejaké obsidiány, samozrejme diamanty a vidíte môj level, to je 40 level, takže by som si rád postavil tady, ale čo zás robím? Proste by som si rád postavil enchanting a enchaltol nejakú vec. Takže rád by som dostal fortune na diamantový krampáč, samozrejme. Tento som nepoužíval veľmi, iba som si, čo som si naťažil ten obsidian, takže by som si kľudne enchantol ten, neviem ako stojím s diamantami, tak si enchantneme ten. Ale som zistil, že ešte nemám knihovny, áno. Takže vydáme sa na výpravku a budeme zháňať tie vesnice. Samozrejme sebereme všechen sugarcane, čo najdem. Sugarcane, proste cukrový trstinu, nebo jak se to jmenuje, sakra. Proste sugarcane, reed, nebo jak chcete. Tenhle enchanting si zatím odložíme. Doufám, že nedopadnu ako na mým rozhrátým singlu, co jsem hrál. Měl jsem 48 levelů, vyrobil jsem si enchanting a pak jsem na to zapomněl a šel do pekla. A jak jsem tam zabuchnul čekanom do toho Nether Ore, nevím co to bylo, nevím čo to bolo, sakra, vral slovenský. Proste neviem čo to bolo, snáď uhlie alebo také dačo. No a ja som jedno odkopal, ono to buchlo akože, no a neviem, fakt neviem, či sa to dotklo toho pigmena, alebo nie. Samozrejme, pigmena som v okolí nevidel, takže pochybujem, ako sa mohol dotknúť toho pigmena, hej. A zrazu keď to buchlo, tak všetci pigmeni išli po mne. Takže som dopadol tak, že som mal 48 levelov a keď som zozbieral XPčka po mojej smrti, tak som mal levelov 5, takže si to viete predstaviť, aký som bol nadšený, tak som to hneď vypol a išiel som, ja neviem čo robiť. Takže to bol fail fakt, more, tak som sa už dávno nenasral. Akurát keď som nemal ten enchanting vyrobený, ale chýbali mi len tie knihovne, takže na budúce vás musím zobrať na môj single. Uvidíte, ako som tam, už som si musel vyrobiť aj farmu na reed, lebo to bolo hrozné. No, samozrejme, teraz iba kecam, ale ja ideme za chvíľu na tú výpravu. Ešte vás na chvíľu stopnem, ani to nepoznáte. Takže zatím. Takže som spať. Spať? Nie, nechcem spať. Som späť proste. Vyspíme sa. No, tak spať, no. Neuveríte, čo sa mi stalo, takže som si zobral tady fľašku veľkopopovického kozla a no, spadla mi na zem proste. Ja som ju otvoril a bum. No, dobre, nebudem vám viac hovoriť. Hele, Zombix Forestry, ty smrade. Dávaj XP. Čo robím vonku? Sakra. Ja som chcel ísť na tú výpravu. Takhle. Vyhodíme nejaké veci. Obsidiány určite. Sekerku si naháme pre istotu na toto vyhodíme. Zbavíme diamantový krampáč. Dobre, a necháme si iba to, čo potrebujeme súrne na prežitie. Tady máme 3 kybliky, tady máme pár... No, uvidíme, prípadne nám buchne iba táto pipa a to prežijem. Sakra. Ja som rozmýšľal, tieto enginy, keby si napojili priamo na prístroje, tak oni zastanú. Áno, ale táto wooden pipa si vytusne tú energiu a bude ju tlačiť naspäť. A tá golden proste už ďalej nepustí. Teda ten motor ju nevezme, takže buchne tá golden pipa. Takže
To nevadí. Proste, keby tie motory boli napojené presne k tomu stroju, tak sa nič nestane. Dobre, máme značenie waypoint na Doom, takže ideme na prieskum a ideme nájsť dedinku. Ja neviem ani ktorým smerom sa teraz vybrať. Minule sme sa učili, asi som chcel postaviť ten veterný mlyn, lebo čo, veternú elektrárne, a nedošli mi stringy, samozrejme. Ešte rastie to fakt pomaly, sakra. Ja neviem, keby som mal nejakú XP farmu na skeletonov, alebo na skeletonov, tak to dám v pohode možno za chvíľočku. Samozrejme mimo záznam a myslím problém, ale takto, no neviem, teraz sa ideme venovať tomu enchantu, samozrejme ak nájdeme, aha, boty, to mi padli zo zombika, neviem, či už som teraz natáčal minulý diel, či to bolo v minulom dieli, alebo mi to padlo off-screen, samozrejme off-screen som dostiažil, off-screen. Teraz, kde sme? Žiadna dedinka na mapke. To ideme k môjmu domu, ale asi to na tejto strane veľmi nebude. Ja skúsim, aby tento diel nebol veľmi dlhý, no ale to nevadí, síce aj keď bude trošku dlhý. Aspoň sa niečo pozrieť, samozrejme, keď som hovadiny, prečo, aha, som rozmýšľal, že prečo mi to nechce bežať, a ten zmrt sa nechcel pohnúť preto, že nie je najdený. Ty kokso, kde žiješ, musíš bežať aj keď nie si najdený, ne? Samozrejme, X-ko, nie V-ko, či M-ko, či čo som stláčal. Kde som to skončil? Aha. Že nie najdený, no. Tu musíš makať, keď nie si najdený, sakra. Kde si myslíš, že v ktorom štáte žiješ? Keby som našiel ten jesenný biom, tak si presadím sadeničky, samozrejme stromov, tie sa mi strašne páčia, čo sú ako na jeseň, keď padá listie, farbené do žltá, do oranžová, do hnedá, do žltá, do žltá som už hovoril, do ružovačí, ja neviem ako sú farbené, proste zo 4 do 5 fareb je tam stromov a hrozne sa mi to páči. Keby som našiel sadeničky, tak si to určite skácam. Ešte, čo som pridával, trikapitátor, ozaj, veľmi užitočná vec, určite viete, čo to je, ja viem, ale že to je akože uľahčenie hry, ale mne sa nechce kácať stromy, takže som ho sem dal. Zas tu zabrel len chvíľočku, keď chcete napríklad si spraviť stack dreveného uhlia, potom by som musel to kácať tu pred kamerou minimálne neviem koľko hodín. Proste tak to je to lepšie, no. Mňa to tiež nebaví, vás to určite tiež nebaví pozerať sa, ako kácam uhlia. Mám muchotrávky a trebárs dubáky tie hnedé, alebo čo to je, tak fasolecká polievka, ty kokso, 4 srdiečka. No dobre, no. Co sa plácam, co? Prečo tu není dedina? Sakra. No, koľko je? 600 kostíček, ty kokso, 600 kostíček, žiadne dedina. No vidíte na tej mapke, ja na tej mapke dediny nevidím. Ja potrebujem knihovný, sakra, alebo read som taky ešte nevidel. Ale už tady behám po týchto korunách stromů, sakra. No dobre, tak jedu na zem. Možno na zemi bude pekne po Slovensku. Bude rásť viac rídu ako na týchto korunách stromov. Ježiš, čo za hora zase, v akom sme biome?
No vidíte to? Woodlands. No ale tam to bude iný biom, tuším. Tam. Sakra. Aký máme čas? Poludnie. No, pozrieme tu biom. Ja som to zaštítal. Extremoz, jo. Tady by mohli rásť. Už neviem, čo to rastie. Sakra. Kde si dedinka? Dedinka v údolí. Padaj ku mne, kokabín. Sakra. Nevím proč tu sbírám kokabíny, keď mám hledat vesnici na kraji města. Sakra. Ja pozerám, že sa mi huba ešte nezastavila, ako som... akože... nemal by som toľko kecať, mal by som viac hrať. No, je toto možné. Aha, to nie je moja sopka, to je iná sopka. Ale ja nechcem ísť ku sopke. Ja chcem... Dedinka, kde si? Haló. Jo, taky jsem přidával ekvivalent exchange, ale jelikož ještě není dokončen na 1.4.6, takže jsou tu nenáchem bugy nějaké a není tu transmutation tablet a nevím čo ještě. Sú tu samozrejme, vyserem sa na dedinku, aj tak nestíham. Sú tu samozrejme, ako by som to ukázal, sakra, ja som zabudol zase, čo to je, tak trochu pohľadám. Shard of Minium, áno, už som našiel v pamäti. Shard of Minium. A z toho sa dá spraviť takzvaný Minium Stone a s tým viete meniť veci. Ako ste mali napríklad minulé sérii Philosopher's Stone, tak z tohto sa dajú, tu máte Minium Stone a dajú sa s ním robiť recepty, vidíte 74 stránok. Tu napríklad máme Diablok, vidíte Iron, z jedného zlatého ingotu máte 8 ironov, takže určitú náhradu urobili, ale fakt ten transmutation tablet, tie energy konektory a samozrejme všetky tieto výmoženosti, čo ponúkal Equivalent Exchange, tak tu nie sú. Au. A dosť to chýba. Takže by som by som nič, lebo zatiaľ sa musíme vystačiť s tým, pardon, že nebyl. Takže som späť, sakra, je noc, sakra, no pobijem tieto ovce, už keď som tu potrebujem na izolovanie modrej elektriny z Red Poweru, ale asi samozrejme by som sa mal dostať domov v bezpečí, aby ma nič nezabilo. Len vďaka Bohu ešte není more creatures na 1.4.6, lebo keby som stretol vokolaka, tak sem hajzlu proste. Nevidíte náhodou šipku na minimapke? Už som si všimol. Idem úplne blbým smerom. Hej, Indigo Flowers. To sa hodí potom na barvičky. Zoberieme len pár. My si ich rozmnožíme, respektíve včelky ich rozmnožia. Ten Zombix Forestry. Nakazenec. Uď. Alebo dávaj XP. Alebo ako. Zomri, alebo dávaj XP, nie? Dobre. Hop. Ježiš, to je červené pole na tej minimapke.
možno niektorým by vadilo, že používam tady ten Entity Radar, ale je to v celku jedno. Vlastne vidíte, čo ide k vám, proste keď ste v jaskyniach, tak presne to nevidíte, pretože sa tá sila farby prelína vlastne, keď je nad vami proste jednu kostičku, tak nevidíte, či na vami je kostičku, alebo je presne na vás. Takže to máte tak v podstate jedno a super. A takto keď ste vonku, tak proste nie je to zase taká veľká výhoda, aj tak niečo môžete stretnúť, napríklad dvoch zombíkov a jedného creepera, ako teraz ide po mne. A hele, tady svítí. Ty čo? Ty vole, co bežíš? Hele, strom z Red Poweru. Ten, jak sa volá? Rubber tree. No ale ten druhý rubber, proste to je ten marihuanový list, nebo jak bych to pojmenoval. Jedem po korunách stromu, jelikož ty vole, sakra, to si robíš srandu, skoč na tú nakazenú, pá! Aha, tak ja si vyskáčem, hej, dobre. Ja už ani neviem, čo som hovoril, proste dobehneme domov. To je prvý úkol. Nenačili sme žiadnu tú vesničku. Sakra, tam bol rýb, ja som ho nezobral. No nič, nevadí. Pustíme sa do niečoho iného. Ten papier, to je taká vec, no proste ty vole, to je strom zasa. Ale opravili to už? Funguje trikapitátor aj na tieto? Takže zo pár mi z nich vypadlo a ja pozerám, strom ešte stále stojí. Ja si myslím, že to grafika nejak nestihla zaregistrovať, alebo čo to je, sakra. To si robíš zo mňa srandu, tak koľko to odtiaľo z toho stromu. Aha. A toľko, čo mi došla sekerka. Lebo ten nový trikapitátor počíta bloky, ktoré môžete s tou sekerkou. Vlastne máte tam emeraldovú sekerku, vezmite si. A tá je... Z toho sa dá zrúbať akože s emeraldovým materiálom, napríklad alebo s hociakým iným tým falošným diamantom, nebo jak bych to povedal, môžete zrúbať 500 blokov. Tá už bola vybitá, takže tam zbývalo tých 13 blokov a odtiaľ 13 blokov a strom stále stojí, áno. Takže tak, kdyby nebola použitá, tak možná ho setne celý, ja nevím, fakt nevím, teď sa nad tým sám diví. No proste viete, čo som chcel povedať, že odtiaľ len toľko blokov, na koľko má vlastne výdrž tá sekerka, no. Sekerka, proste hociaký iný nástroj je len sekerka, keď vlastne nemá, keď je vybitá, tak nehotne viac, aj keď má trikapitátor. To je inak, ďalšia vec k tomu trikapitátoru, čo urobili a čo sa mi hrozne páči, je to, že keď skácate strom v minulých verziách, ste si všimli, tak na tom strome zostávalo listie. Teraz už nezostáva listie, pokiaľ sa všetko drevo a všetko listie, všetko spadne naraz, takže je to výborná vec. Aha. Rovno vám padnú saplingy, jablčka, uľahčuje to hrozne čas. Nemusíte obsekávať listie nožničkami alebo kosáčikom a tak ďalej. Vypadni, aj tak ma netrafíš v takej rýchlosti. No, kde tam to letel šíp, ty slepú. Koľko ešte to metrov? Sakra, veľa. Ty vole. Aha, to si... Vy buzeranti, neobstrelujte ma z obidvoch strán. Si robíte srandu zo mňa, alebo čo? Ja sa dojím. Ale už idem, lebo pavúk mi je za petami. Samozrejme mi je za petami, teraz aj zombík.
Ty vole, ty z ktorého modu more? Máš taký ksicht ako neviem čo. Ježiš, sme úsobky. Snáď to prežijeme v zdraví tých 50 metrov. 50 metrov, 50 kostičiek. Jestli nepotkáme náhodou nasraného creepera. Dvoch zombíkov, čo? Aj tak ste slabí. Dobre, vyspíme sa. Napijeme sa a sme tu. To nám straší pred dverami. A poď. To bude asi pavúk na domov. Samozrejme. Jo, vidím. Ty vole. To by to ešte nestihlo dodelať. Ježiš toho týnu. Co budu dělat? Jo. Trochu ironu to nám bude zatím stačit. Já přemýšlím. Vykraftíme si ten... čo som to chcel. Vykraftíme si tu control station. Pozrieme, koľko diamantov na to treba. Teda neviem, či si vykraftíme. Na tie teleportačné trubky. No, takže jeden diamond gear, to je 5 dokopy a zlata máme dosť, tuším. No, to by bolo, takže 5 dia máme 6, super. Takže, čo si spravíme ako prvé? Spravíme si diamond gear. Jeden kúsok, poprosím, no čo už ty robíš, čo už ja robím, respektíve potrebujem kobl. 4 kusky mi stačia, poprosím, ďakujem. Máme stone gear, potom ďalej tuším ide, čo by tam mohli ísť, tuším tým? Nie, iron. Určite to pôjde. Samozrejme aj tým sa dá, ale tady to má 2 recepty, tuším, to kolečko postavne má iron a tým ako takú rozdvojku. A potrebujem 4 dia. 4 dia mám sa. Sakra, to je drahé, ty kokso. Musím potom schrastiť niekde dia. Dobre, to tam patrí síce, ale ešte máme vykraftené tie item, teleport pipey, takže ty vole. Oh my god. Máme ender pearly? To ťažko, čo? Takže si vykraftíme, viete čo? Veľké, dobre. Radšej nebudem nadávať. Uklidíme bordel a ty vole, ender perly. Jo, tak tyhle nové teleport pipey, tak fakt stoja za to. Ty vole, zase sa to prehodilo. Ale prečo sa to prehodilo? Ja ťa rozbijem, mole. Pulverizer pôjde a tá pec, ty vole. Tak dolu nechcem žiadny vývod a no tak to si akože robíš srandu, hej. Hore chcem modrý. No. Teraz sa nedajú ani vývody nastaviť, no je sakra. To vám dneska veľa neukážem, keď to takto bobne. No čo, ale aspoň som sa mohol pochváliť k 100-výkovým novým failom. Ale nie. Nechcem si z neho robiť srandu, proste. Máme skroplné maféčko. Ja by som docela rád by som si urobil nanooblek, ale nemám ešte macerátor. Macerátor som si práve minul diamanty na to nakazené diamantové kolieško a
To ma to štve. Akože... Macerátor. No, vidíte, 3 diamanty, samozrejme, ja mám iba jedno. Ale, keď som vás ukrátil ten macerátor, alebo všetko vlastne enchanting, tak si urobíme, viete čo, urobíme si portál do Nedru, urobíme si ho niekde vonku a sakra zapaľovač a zapaľovač ešte nie, tam si vyprázdnim inventár a pôjdeme do Nedru, aby bol prevádzovíme aspoň preto tento diel, takže by som sa chcel vám ospravedlniť za to, že je tu tolik failů, ktoré vôbec nie sú mínené, ale raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ale no proste když se nedá, tak se nedá. Ale no, nespíraj sa, aj tak ťa tam dostanem hlina. No, a ešte 2 a máme 10 kúskov. To máme presne portál 3x2. Dobre. Škoda, že neviem zosúľadiť tie mody na Ether, že by bolo vlastne v jednom Minecrafte i Ether, i Nether. Ja ešte sa na to pozriem. Sakra, tie idenčka tam robia dosť veľký problém. Ja som rozmýšľal, predtým na 1.2.5 som mal urobený multimod. Tam mi to síce tiež nešlo, ale mal som tam mody ako Fossil and Archaeology, samozrejme dinosaury v industriálnej dobe behať, to nevidel kto, ale fungovalo to a teraz by som to chcel urobiť podobné, samozrejme musím počkať, kým idú všetky mody a chcel by som tam mať aj ten Ether, musím to nejako vymyslieť. Chcel som teraz železo a flint, áno, to som chcel presne, nevidím ani jedno ani druhé, jo, flint vidím. A železo musíme si asi dať jedno nie, máme prepálené, áno, samozrejme, ďakujem. Robíme si zapaľovač, nie, tak si urobíme flint and steel. A dobre, to má plné. Tohle si ukrieme, tohle, náme si jedno meso, dobre. Dáme si meč prísť... Nie? Ľubím zapaľovať vlastné truhly, čo? Luk náhodou nemám vyrobený. Nie. Ospravedlňujem ma na chvíľu. Sakra, stále mi sem niekto lezie. Čo ma ešte napadlo? Budeme potrebovať krompáč, áno, samozrejme. Zoberieme si do pár emeraldov. To prežijeme, máme 22. Aby sme si mohli naťažiť aspoň glowstone, teda ak nás nezožerú tie nakazené pigmeni zaživa. Zoberieme si, treba sa zhnilé maso, to nás vôbec nebude mrzieť, keď stratíme. A ideme do Nedru. To som zvedavý, že kde nás to vygeneruje. Hop. Šup ho tam. Ak pôjdu po mne pigmeni hneď z začiatku, tak sa na to môžem vidieť. Čo? Potrebujem glowstone, minimálny glowstone. Ja by som bol aj za netherwardy, aby som mohol začať poriadne s agriculture. Ale kde ste? Kde ste pigmeni? Dobre, dáme si sem waypoint. Portál. No tak už sa mi to nechce prepisovať, akože nahaj si to. Zoberiem si tady mushroomy, nebo jak se to jmenuje, sakra. Do tejto rudy nesmiem ťažiť tú rudu, lebo pôjdu všetci buzrandi po mne. Tohle je nová ruda, jmenuje sa, tuším, sakra. A nechcem ju rozbíjať, pretože viem, že potom pôjdu po mne tí pigmeni. Jantar?
Není to Jantar. Ako sa to môžem volať? Sakra. Skúsime Dust. Pirit. Tohle je Pirit a docela som nenašiel jeho využití. Nevím proč. Jo, Ghast. Tak díky, nemám za sebou luk, ty smrade. A když si všimnete, tak aha, tohle. Využití Piritu je, že z něho padá vlastně jenom Iron Dust, ale jiný využití jsem jako nenašel. No, vidíte, Iron Ingot z jedného Pirit Ore. Na Pirit Ore totiž potřebujeme Silk Touch, protože ho jinak neposkladám. Nedá se zložit z Pirit Dustu, jak jsme byli zvyklí skládat ty orečka. Hele. A jak se to jmenuje? Mag, neviem čo. No, to ani sa ma nedoskyte teraz, čo? Ale keby som zaťahol túto do toho oného Piritu alebo do dačoho, tak hneď ma chce zažíva. Jo, aký veľký magmatubčí, magmatrončí, jak sa to volá, ja ho zabijem. Jo, ty vole, koľký. A čo, nič z nich nepadá, akože, aha, magma cream. To se hodí snad. Ty vole, proč musí být všechny glowstone nad lávou? Já zkusím se dostat tamhle k tomu. Zopak, už jdeš po mně, jo? Já ti nic neudělal, ty smrade. Docela mě to štve, když já jim nic neudělám. Oni po mně jedou. Mám stlumený zvuky, kdy po mně vystřelí Ghast, tak to ani neslyším. Jo, tady je glowstone. Já si nevzal žádný stavební materiál. Jo, to je výborný. Tak network, akorát mi ho můžu odstřelit ten zmrt Ghast. No nic. Tohle už seberu, jestli si to líbí nebo ne. Jo, tuhle ještě zastavím, protože mi to schoří. Raz, dva. Ty buzera nakazený. Jo. Tak mi ho odpál, ne? Ty hajzle, já přijdu k tebe s mečem a sednu ti ty chapadla, nebo co to máš? Au. No pojď, daj. Já cvičil baseball, nebo? Ty vole. Oh. On je zmrt, to je zmrt. Zapálím tě. Zažij. Minul se ti taky ty... A já co serem. Budem se tu s tebou hrať, no diváci se mi myslí, že já nevím, čo se tě bojím, alebo... Když jsem ti setnul hlavu, ty vole. Čo si myslíš, čo tu má plamienkami vystražíš? Já se bojím tak akorát těch pigmenů, který vrčí a potom z ničeho nic, když dačo buchne u nosa, tak zautočí na vás.
A človek sa zľakne. Čo to? Čo to? Prečo útočia, veď nikto do nich nič nespraví. A sakra. No tak som zpátky. Tady ma obstřelil ten gást. Nerobí to z lesíce, ale mohol by střílet presnejšie do tých glowstonů, aby som ich ja nemusel búrať. No veď už mám tak aj pol skoro. Samozrejme. Zasa vyrušili mobilom. Za to sa omluvám. Ty vole. Debil. Neser mne. Vyrobím si luk a skončíš ako rozpľasknutý obrázok na lávom jazierku moreň. Ty zmrt. A čo teraz prosím? Pardon. No, to snad vystrihnem. Pravda je, skončíš na ňom more. Za to, že som si kýchol, tak na ňom skončíš. Ty zmrt. Si myslíš, že si jediný tu na tomto pekle, alebo čo? Ty vole, Maria, to vystrí. No, je to normálne. No teraz po mne strieľaj, keď som zabarikádovaný. No, ty vole. No teraz môžeš, vieš čo? Ty vole. Mňa absolútne zaujímaš, chápeš? Mňa zaujíma tenhle glowstone, protože když ho dotěžím, tak jedu pryč z tohle pekla. Tady je dost. Tak jo, ale glowstone sa vždycky hodí. Jak potřebujete úlmitr nebo něco, tak bez glowstone sa fakt nepohnete a... No, už si kľudný, čo? Ty smrt. Si ako decko. Nic nebuchlo, chlapi, nic nebuchlo. Maxiu, čo to je? Ty vole. Ty vole, už jdu po mne pigmeni. No. Dobre. Toto bol fail. Práve ste to videli v živom prenose. Ježišmaria. Tohle človeka fakt nasere. Je pekne povedané. Pretože vezmite si, mal som tuším, neviem, aby som kecal, ale 42 levelov. No čo, nejdeš po mne, veď predtým ste po mne šli, vy buzeranti nakazení. Ojo. Prečo po mne idete, veď zautočil na mňa iba ten zmrt netopierovský, či čo to bolo. Ajoj.
Ja chcem iba svoje veci. Ja som... Čo už tam po leveloch, ale aspoň veci mi vráte. Chcem ten glowstone proste. Díky, díky. A ste fakt úžasní chlapci. Je radosť s vami tu pobídať. Musím sa vyhýbať tomu netopírovi. To je zmrt na entu. Keď na mňa začne útočiť, tak na mňa začnú útočiť i pigmeni. Neviem prečo. No víc. Debil. Puzera. Kde si? Skončil? Idete po mne? Haló? Chlapi? Nic? Dobre. To je v norme, ja vám zahasím tieto ohne a idem si pre veci, hej? Ty vole, bo... Čo? Nič som ti nespravil! Ty vole, to sú hovadá proste. Ja skúsim s vami urobiť oblúk, hej. Takto, pekne veľký. Bežíte za mnou, jasné. No, ja si idem pre veci a potom idem domov, no, tento mi asi skríži plán. Ja mám 64 glowstoneu a skúsim sa dostať domov bez toho, aby mi odťali hlavu títo buzranti nakazení. Čo sa z ma bije? Ten nakazený netopier, čo? Ty vole, si dal srandu za mňa. Nemám ani krumpáč. Ako sa dostanem preč stadiaľto? No tak, díky, keď portál je tamto hore. Ach jaj. No tak. Aspoň, že to je také tvrdé ako hlina. To vás asi moc nebaví, ale myslím, že to stopnem, ale keby ste mali prísť ďalšiu moju smrť, tak no, to by som si proste nemohol odpustiť, takže ľudne pozrajte, dokopem to tie 4 kostičky, či koľko to je a skúsim dobehnúť k portálu. Čo je? Ty vole. Veď to bolo iba pár kostičiek. No, portál 60 metrov. To dobehnem, ale čo bolo, keby všetci išli po mne. Buzerán káz už strieľa. Je hrozné. Skrýva sa do portálu. Nosím, kde ma normálne prenasledoval pigment vonka z portálu. Ten zmrt. Ale už som potom ukázal, kto je mi doma pánom. Sakra, čo som tam nechal? Nechal som tam jeden emeraldový meč, jeden emeraldový krampáž a nejaké zhnilé meso, no tak to si nájdete, buzranti. Aspoň mám glowstone. Takže vyrobíme si nový meč, nový krumpáč a asi to na dnešok ukončíme. Pretože fakt tak ty vole, tie levely tam. Ja pôjdem zase ťažiť asi off screen a
Uvidíme. Už napestujem aj nejaký sugarcane, teda papier z neho a potom sa uvidí. Nakoniec som skončil ako Tomík a som sa mu smial. Aj. Tohle je zákon schválnosti proste. Dobre, tak sa majte zatiaľ. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Nebo páčilo, nebo jak chcete. Když áno, tak dajte like, nebo podporte odber, ak nemáte, a zatím uvidíme sa v ďalšom dieli, takže čau.